Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. V dnešnom videu si teda budeme dorábať budík do E46 na teplotu oleja aj s čidlom teploty oleja do vlastne týchto stredových fúkárov, ktoré som si vlastne držiaky tlačil na 3D tlačiarni. Veľkosť toho držiaku na budík je vlastne 52 mm, čiže sa väčšina vlastne temer všetky budíky mestia a dajú sa pekne uchytiť. Čiže dneska si budeme dorábať teda tento ľavý na teplotu oleja a do tohto pravého ešte budeme musieť niečo vymyslieť. Takže poďme spolu si to dorobiť a ukážem vám nejaký taký kvázi homemade tutoriálik, jak si to dorobiť a jak si to spraviť, naťahať káble a podobne. No a teda plán je taký, že vlastne kabeláž pôjde odtiaľto pekne cez kastlík, potom tu čo je dole vnútri, tá prechodka do motorového priestoru popod baterku, pôjde kábel hore a vlastne odtiaľto spod baterky pôjde kabeláž v tomto káblovom zväzku sem na teplotu čidla oleja, ktoré je lokalizované a dorobené už vlastne v hliníkovom kryte filtra olejového, v ktorom je vlastne závit s tým spomínaným čidlom teploty oleja dorábaným. Čiže zatiaľ taký je plán a uvidíme, či tam nebudú žiadne problémy, ale teda nemali by byť. Kabeláž už mám predrobenú aj s budíkom, kompletne nachystaný káblový zväzok. Vlastne budík je takýto klasická Čína a ukazuje teda od 50 do 150. Uvidíme ešte, ako je to presné, že či to ukazuje teda nejako korektne a tak, čiže poďme na to. Ja vám sem ešte teda vlastne hodím timelapse, jak budem to celé chystať a potom si k tomu povieme nejaký pokec, keď bude treba. Dobre, čiže baterku máme vybranú a potrebujeme sa vlastne dostať k tejto prechodke, čiže odtiaľto z tejto strany už teda máme vybavené a ideme teraz do interiéru teda vybrať kastlík a vlastne pravdepodobne budeme musieť ísť von aj rádio, aby sme vedeli ten budík a kábel natiahnuť až od vnútra, od toho držiaku. Čiže presunieme sa do interiéru a ideme si ukázať ďalej. Sedačiek z E92 s dofúkom bočníc aj bedra, čiže vlastne ono všetko je pekne funkčné, čo sa týka tých tlačidiel a nie je tam aj dofúk. Teraz vám to neukážem, keďže je baterka odpojená, ale hovorím, sedadlá sú pekne retrofitnuté, iba predné
Problém, ktorý jediný je vlastne, že 46-kové sedadlo má túto vonkajšiu kolajnicu trošku viac vysunutú von a je potrebné vlastne sem dať tak keby nejaký diletačný plech alebo niečo, čo vám vymedzí tú vzdialenosť, čiže sem dával vlastne takú pásovinu, ktorá je vlastne pod raily, aby to bolo v rovnakej výške, navrtali sa diery vpredu vzadu a je to vlastne uchytené pekne šrobami o originálne uchytenie aj z jednej aj z druhej strany a sedadlo je pekne funkčné, čiže je takouto možnosťou, takto sa vlastne dá aj retrofitnúť aj hociaké sedadlo už z novšieho BMW, či už F-kovej rady alebo nebodaj G-čkovej rady, len tam už je problém potom, keď sú tie sedačky elektrické, a elektrické s pamäťou, tak už je problém s tým, že už je to riadené kambusom a na každom sedadle je riadiaca jednotka, ktorú treba kvázi emulovať a to je trošku náročnejšie na spravenie, čiže som hľadal sedadlá, ktoré sú manuálne, ale s elektrickými fičurami, majú ešte výhrev, ale to ešte zatiaľ není hotové. Ale hovorím, sú to sedačky z E92 a padli sem úplne super. Čo sa týka aj toho polstrovania, sú kvázi tak obdobné ako tie 46-kové, ktoré tu boli v základe. Čiže môžeme pokračovať teda v ďalšom rozoberaní interiéru a zatiaľ teda kastlík máme a ideme sa vrhnúť na hornú časť palubnej dosky. Máme teda mínus pripojený sem na hlavný mínus a tento žlto-zelený káblik teda máme vyvedený takto. Tuto si ho ešte pribindrujeme pekne s drhovačkami a pôjde vlastne tadeto a tuto nejako vyvedieme asi pravdepodobne k tomuto čidlu, ale to už je momentálne čo sa týka len estetiky. Čiže kábel máme tadeto cez prechodku prepchatý až donútra a ideme teda ďalej sa venovať zapojeniu vnútri. Kábel teda máme natiahnutý vnútri, pokračoval som teda v naťahovaní kábla až do priestorov toho fukára a ešte som si ho toto vlastne stočil, nech ten prebytočný kábel, čo bol asi tak možno cca pol metra, som vlastne uložil na miesto, nech to tam neplantá a máme teda kábel vyvedený a len som si dal na poriadok vlastne všetky ostatné kábliky, čo tam bolo, plus som napojil vlastne do poistkovej skrine až na zapnutie, teda keď sa otočí kľúčik do pozície 2 a začal som teda s osádzaním budíka, ktorej ten fitment je taký akurát, že budík vlastne netreba nejako inak prichytiť, stačí ho tam len natlačiť a drží samovolne
A tu ma vlastne napadlo, že teda aby som zachoval funkciu otvárania toho fukára a zatvárania, tak som teda vyrezal z hora dieru na to, aby som vedel prepchať kábel aj s konektorom, čiže tým pádom je zachovaná vlastne plná funkčnosť fukára na otvorenie, zatvorenie a teda môžeme kompletizovať. Zapojím Bowden na klapku zmiešavania vzduchu a môžeme osadzať naspäť. Máme všetko osadené, čiže môžeme začať kompletovať celý interiér, lišty, kastlík a naspäť osadiť baterku, držiak batérie, zapojiť si vlastne káblik na tom čidle a tým pádom budeme naša inštalácia teda hotová a môžeme to testovať.